V sobotu 8. júna sa areálom Holičského zámku niesli piesne trubačov. Uskutočnil sa tu 9. ročník Československej súťaže polovníckych trubačov. Trubači sa v piatok zúčastnili i svetohuberckej omše. Trubačov prišli privítať okrem iných primátor mesta Holič Zdenko Čambal a primátorka mesta Skalice Olga Luptáková. Takže som rád, že okrem tých kinologických súťaží, výstavy polovníckych trofejí a tých rôznych iných polovníckych aktivít, že tu máme prvýkrát aj medzinárodnú súťaž trubačov, polovníckych trubačov, či už je to na lesnicu alebo polovnícky roh. No a nedá mi ako len potvrdiť, že tá polovnícká hudba polovnícu patrí. A nie je to len povedzme pri výrade zvery, pri pasovaní nových polovníkov za lovcov, pri gratuláciách, ale aj pri to najčestnejšie, čo je, ale bohužiaľ to patrí k životu, pohreb polovníka. Podujatie bolo zároveň 46. ročníkom celoslovenskej súťaže v hre na lesnicu a polovnícky roh a 43. ročníkom Českej národnej súťaže polovníckych trubačov. Polovníctvo má čo povedať a vyslať signál aj takýmto pekným kultúrnym spôsobom širokej laickej verejnosti. Lebo to polovníctvo to nie je len o tom strieľaní alebo presne povedané lovení, ale je to o tej starostlivosti a tomu pozitívnemu prístupu nielen k tej zveri, keď to potrebuje, hlavne v tom zimnom období, ale aj k samotnej prírode, k lesu, lúkam, poliam všeobecne. Takže som rád, že toto podujatie sa tu uskutoční a že vyšleme znovu signál, že to polovníctvo nie je v tých čiernych farbách, ako donedávna bolo prezentované. Takže zostávam s polovníckym pozdravom lesu a lovu a dnes aj peknej polovníckej hudbe zdar. Do súťaže sa zapojilo takmer 300 súťažiacich. O najlepších trubačoch rozhodla profesionálna porota. Súťažili jednotlivci i súbory. Všetkým víťazom srdečne blahoželáme.